Raz, dva. Raz, dva, tri. Poprosím mažoretky do sály. Mažoretky, poprosím do sály. Thank you.
Hneď na úvod poviem, dámy a páni, že bol krásny pohľad pri tej poklone. Verím, že rovnako krásny a pekný zážitok ste od úvodných cheerleaderiek tanečného štúdia Hviezdička Košice mali vy. I would like to say... At the beginning, I would like to say that it was a very nice look at these nice girls, cheerleaders, who are dancing here. And so I hope that you enjoyed their performance. Ctené dámy, vážení páni, vzácni hostia, je mi cťou vás privítať na slávnostnom otváracom ceremoniáli tretích majstrovstiev sveta juniorov a junioriek vo vzpieraní. Vítajte. Dear ladies and gentlemen, distinguished guests, I'm honored to welcome you on the third IVF Youth World Championships in weightlifting. Naše privítanie v Košiciach je azda ešte vrúcnejšie, pretože práve mesto Košice budú európskym hlavným mestom kultúry už o niekoľko dní, tak povediac v roku 2013. A keďže kultúra bez debaty patrí k športu rovnako ako šport k kultúre, o to je to privítanie srdečnejšie. I would like to emphasize that we welcome you very happy, that we are very happy to welcome you here, because Košice will be the European capital of culture in 2013. Spoločne s vami, dámy a páni, mi dovolte, aby som v metropole východného Slovenska privítal účastníkov 31 krajín majstrovstiev sveta vo vzpieraní. Let me introduce 31 countries here in the metropolis of the Eastern Slovakia in Košice. Tak sa na tie krajiny v tejto chvíli, priatelia, poďme pozrieť. Arménia. Austrália. Barbados. Azerbajdžan. Brazil. Bulgária. The Czech Republic. Kolumbia. Estónia. Hungary. China. Chile. India. Albania. Irak. Italy. Israel. Kazachstan. Latvia. Litva. Ekvador. Mexiko. Norway. Poland. Peru. Romania. Russia.
Chinese Taipei. Thailand. Tunis. Turkey. The United States. Ukraine. Uzbekistan. Venezuela. Thank you, ladies and gentlemen. Please stand up. National anthem, the Slovak Republic. Ďakujem. A ten potlesk je rozhodne na mieste pre všetky zúčastnené krajiny. Ešte raz vitajte, dámy a páni, v Slovenskej republike. Thanks a lot for your applause and once again welcome here. O úvodné slova dnešného slávnostného otváracieho ceremoniálu mi v nasledujúcich chvíľach dovolte poprosiť pána Pavla Mutafova, predsedu Slovenského zväzu vzpierania. I would like to ask Mr. Mutafov for a welcoming speech. The president of the Invalid Lifting Federation in Slovakia. I would like to wish you a nice day. Vážený pán doktor Tomáš Ajan. Dear Mr. Dr. Tomáš Ajan. Prezident Svetovej spirátskej federácie. The president of the World Champion of the World Weightlifting Federation. Vážení hostia. Distinguished guest. Vážení športovci. Dear sportsmen. Dámy a páni. Dear ladies and gentlemen. Dovolte mi na úvod. Allow me to privítať medzi nami to welcome pána inžiniera Jana Jakubova, námestníka primátora mesta Košice. Mr. Jan Jakubov, deputy mayor of the city of Košice. Pani doktorku Renátu Lenartovú, námestníčku primátora mesta Košice. Miss Renata Lenartová, deputy mayor of the city of Košice. Pána Ota Sabá, člena kancelárie prezidenta Slovenskej republiky zo zastúpení v Košiciach. Mr. Otto Sabo, the director of the president's office here in Košice. Pana doktora Rudolfa Bauera, starostu mestskej časti Košice Západ. Mr. Rudolf Bauer, the mayor of the city ward Košice Západ. A pani doktorku Táňu Švecovú, riaditeľku športového gymnázia. And Mrs. Tania Švecová, the director of the sports gymnasium, sports high school. A všetkých vás, jednotlivých zástupcov, jednotlivých krajín a všetkých športovcov. And all of you, all of the members of the delegations, all of the members of the participating countries. Dámy a páni, v mene Slovenského zväzu spierania si vás dovolujem privítať na tretích majstrovstvách sveta junioriek a juniorov vo vzpieraní v Košiciach.
On behalf of the Slovak Weightlifting Federation, I would like to welcome you very cordially on the third IVF Youth World Championships in Weightlifting. Srdečne vás tu vítam. Cordially welcome. Toto starobylé mesto vo svojej histórii malo veľa významných udalostí. There are many important events in the past in the history of the city of Košice. Ale i tieto majstrovstvá sveta sa zapíšu do jej novodobých histórie. And these championships will be a part of the new history of the city. Preto želám a verím, aby toto športové podujatie. Therefore I do believe and I wish for this sporting event. Prebiehalo vo významnom športovom duchu. To have for this sporting event a very good spirit. Prinieslo veľa športových úspechov. To have very successful sportsmen here and very good sporting successes. Veľa radosti nielen športovcom, ale ich trénerom a realizačným tímom. And please all of the sportsmen, all of the coaches enjoy it here. Vážené dámy a páni, vážení športovci. Distinguished guests, distinguished sportsmen. Cítite sa v našom meste čo najlepšie. Please enjoy your stay here in Košice. A ďakujem veľmi pekne. Thanks a lot. Ďakujem veľmi pekne predsedovi Slovenského zväzu vzpierania pánovi Mutafovovi za preklad mojej moderátorskej kolegyni Stavec Vengrošovej. I would like to say my thank you to Mr. Mutafo, to the president of the Slovak Weightlifting Federation and to me as an interpreter. Dámy a páni z dvojice reprezentujúcej mesto Košice a pána primátora mesta Košice, pána Richarda Rašiho, mi dovolte o niekoľko nasledujúcich slov poprosiť pána Jána Jakubova. And in the name of mayor of Košice, of Mr. Richard Raši, I would like to ask Mr. Jan Jakubov to have a speech for you. Príjemné popoludnie želám všetkým prítomným. I would like to wish you a nice afternoon for all of you. Vážený pán Jan Tamáš, predseda, prezident Svetovej vzpierackej federácie. Dear Mr. Tamáš Jan, the president of the World Weightlifting Federation. Vážený pán Mutafo, predseda Slovenského vzpierackého zväzu. Dear Mr. Mutafo, President of the Slovak Weightlifting Federation. Ctení hostia. Distinguished guests. Vážení športovci, dámy a páni. Dear sportsmen, ladies and gentlemen. Dovolte, aby som v mene primátora mesta Košice, pána doktora Richarda Rašiho, privítal všetkých prítomných na tomto krásnom podujatí na majstrovstvách sveta juniorov a junioriek vo vzpieraní. On behalf of Mayor of Košice, Mr. Richard Rashi, let me welcome you most cordially in that event in the third IVF Youth World Championships in Weightlifting. Sme veľmi radi, že vás na tomto krásnom podujatí môžeme privítať v predvečer roku 2013, kedy sa mesto Košice stane európskym hlavným mestom kultúry. We are very honored to host such an event here in Košice in the eve of the 2013 European Capital of Culture, the event which will be held next year. Želám všetkým súťažiacim a všetkým rozhodcom, aby tieto športové podujatia boli vedené v duchu fair play. I wish all the competitors and all referees to have these competitions in a fair play spirit. Aby sa vám vyhýbali zranenia. A aby ste dosiahli všetky vaše predpokladané úspechy. To avoid all the bad things and to succeed in all what you want to achieve here. A súčasne vám želám príjemný pobyt v tomto našom krásnom meste. And at the same time I would like to say have a nice stay here, enjoy your stay here in Košice. Ďakujem za pozornosť. Thank you for your attention. Ďakujem námestníkovi primátora mesta Košice, pánovi Janovi Jakubovi. I would like to
express my thanks for the speech to Mr. Jakubo, vice mayor of the city of Košice. Pomerne často sa, priatelia, hovorí, že do tretice všetko dobré. It's very often said when you do something for the third time that it's the best one. Dnes to rozhodne platiť bude. And for today it is really the event when it's really it is like that. A mne do tretice dovolte, aby som slovo odovzdal prezidentovi Medzinárodnej vzpierackej federácie, pánovi Tamášovi Ajánovi. Now I would like to give you a floor to Mr. Tamáš Aján, the president of the World Weightlifting Federation. Distinguished deputy mayors of town of Košice. Ctení námestníci primátora mesta Košice. Mr. Mutafov, president of the Slovakian Weightlifting Federation. Pán Mutafov, prezident Slovenského spierackého zväzu. Distinguished guests. Vážení a ctení hostia. Ladies and gentlemen, my dear colleagues. Vážené dámy a páni, vážení kolegovia. Some days more only after the very successful London 2012 Olympic Games, again we have a weightlifting competition. Len niekoľko v podstate dní alebo krátkom období po veľmi úspešnej londýnskej olympiáde máme takéto významné podujatie. We are very impressed that one month after so many competitors and countries participate on this Youth World Championships. Urobilo skutočne na nás veľký dojem, že len mesiac po olympijských hrách tak veľa krajín, tak veľa súťažiacich sa zúčastňuje na juniorských majstrovstvách sveta vo vzpieraní. It shows two things. One, the weightlifting is popular and bigger and spread very much all over the world. Svedčí o tom niekoľko faktorov, predovšetkým asi to, že spieranie je veľmi populárny šport, získava si čoraz viacej priaznivcov a masívne publikum. But the other things, it shows the Slovakian Republic and Košice is popular, spectacular and many people comes here to see this nice town. A prečo sme si teda vybrali aj Košice? Práve preto, že máme tu mnoho divákov, mnoho prívržencov, ktorí sa na nás prídu pozrieť. This town, how I am saying, the sport capital of Slovakia Republic. Dovolil by som si povedať, že Košice sú hlavným mestom športu na Slovensku. Košice organized many big competitions and I can tell you, I know the weightlifting is not ice hockey. When was the last world championships here, partly beside Bratislava, but I was here also to see some nice ice hockey match. Uvedomujem si, že spieranie nie je ako hokej. Košice organizovali mnohé významné športové podujatia, medzi nimi teda aj majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji. Ja sám som videl niektoré zo zápasov. Ladies and gentlemen, the youth age category, the youngest category is the weightlifting, but it shows more and more popular and more important because since we have the youth Olympic Games, this age categories competition is very important for us. Tým teda, že táto mládežnícka kategória sa stále rozrastá, stále naberá viac a viac na význame ako celkovo v rámci spierania. Ladies and gentlemen, it's very, very important that Košice next year will be the capital of the European cultural town, which is very important also. Veľmi dôležitým faktom je, že sa Košice v roku 2013 stanú európskym hlavným mestom kultúry. I wish you very good competition for all the competitors. I wish you very nice staying for all the foreign participants and the Slovakian participants. Želám vám úspech vo športových disciplínach. Želám vám, aby ste si vychutnali pobyt v Košiciach pre zahraničných účastníkov ako aj pre domácich. I know that Mr. Mutafov and his team very efficient and will organize a great competition. Viem, že pán Mutafov a jeho tím
organizujú alebo organizovali tieto majstrovstvá veľmi efektívne, veľmi účinne. The Slovakian Weightlifting Federation had organized a wonderful University World Championships 2001 in Ružomberok. Slovenský spieracký zväz v roku 2001 zorganizoval majstrovstvá sveta v Ružomberku. And now concerning this organization even step up, and I am sure Košice will organize many big competition in the future also. Mám pocit, že toto je to ešte lepšie, o krok lepšie, a som o tom presvedčený, že Košice budú organizovať ďalšie významné športové podujatia. Beside the excellent president, who is a very good, close friend of me, Mr. Pavel Mutafov, I would like to wish you, Pavel, a very, very good competition. And I have to mention two names more, Mr. Jan Štefanik, who is the international referee, was also during the Olympic Games, and Mr. István Korpa. They are working very hard for the successful Slovakian weightlifting. Okrem môjho blízkeho priateľa a vynikajúceho prezidenta Slovenského spierackého zväzu by som veľmi rád takisto menoval dvoch pre mňa veľmi významných ľudí, pána Jana Štefanika, medzinárodného rozhodcu pre spieranie, ktorý sa zúčastnil na olympijských hrách, a takisto pána Štefana Korpu, ktorí veľmi, veľmi tvrdo pracovali na tom, aby tieto majstrovstvá boli dobré. Mr. Deputy Mayor, Mrs. Deputy Mayor, I would like to tell you it's a beautiful town. Thanks very much, the great hospitality. We are very satisfied after the fifth day that everything going well. Vážená pani námestnička, vážený pán námestník, musím konštatovať, že Košice sú krásne mesto a chcem sa poďakovať za úžasnú pohostinnosť, ktorá sa nám dostáva počas týchto 5 dní. Všetko beží veľmi dobre, neboli žiadne problémy. As a president of the International Weightlifting Federation, let me declare the 2012 Youth World Championships is open. Ako prezident Svetovej spierackej federácie vyhlasujem tieto majstrovstvá za otvorené. Ďakujeme dámy a páni, pánovi Tamášovi a Janovi, pánovi Pavlovi Mutafovi i Janovi Jakubovi za úvodné slová, slávnostné otvorenie majstrovstiev sveta vo vzpieraní. Once again, thank you to Mr. Mutafo, to Mr. Tamáš Ayan for the official ceremony, for the official opening of the weightlifting championships. Ja si tú stelku ešte na pár sekúnd nechám, pretože k majstrovskému podujatiu je potrebný i majstrovský preklad. A ten môj, ten by až taký dokonalý nebol. I will stay for a moment. K podujatiu, akým bez debaty majstrovstva sveta rozhodne sú, patrí i majstrovský program. Hovorím o tom záverne, pretože medzi tanečnými pármi, ktoré sem prídu, a najmä v osobe jeho tancmajstra, sú bez debaty viacnásobní držitelia prestížneho titulu, tanečného titulu z majstrovstiev sveta. So, there we have a program ahead of us, and I would like to introduce a very good dance couple, which is a holder of the world championship title in dancing. Poďme sa teda pokúchať na nádhernej choreografii v podaní členov tanečného klubu Meteor Košice pod vedením tancmajstra pána Milana Plačka. So, let's enjoy the performance of the group under the leadership of Mr. Plačko, the dance director. Thank you.
Americans can be born. Dámy a páni, tlieskali ste mimochodom svetovej premiére tanečnej choreografii tanečného klubu Meteor Košice tancmajstra Milana Plačka. A o svetovej premiére prestížnej hovorím úplne zámerne, pretože pán Milan Plačko túto choreografiu špeciálne vytvoril pre dnešný otvárací ceremoniál a zatiaľ ju teda ešte nik na svete nevidel. I would like to emphasize this performance which you have already seen. So this was the world premiere because it was especially prepared for this sporting event, for this opening ceremony. Náš krátky program sa pomaly, ale isto chýli k svojmu záveru, ale predsa len ešte dve krásne skladby sme si pre vás pripravili. We are closely at the end of our program, but ahead of us we've got two beautiful songs. Zaspieva ich pre niekoho z vás možno začínajúca hviezdička, pre niekoho začínajúca hviezda, v každom prípade veľmi talentovaná dáma. Which will be sang by a very talented lady, by a new star perhaps. Tak trošku svetový budeme jej prvou skladbou, pretože práve ňou si pripomenieme obľúbený na celom svete, teda aspoň verím, americký muzikál Pomáda, ktorý vo svojom spracovaní tom filmovom oslavuje v tomto roku svoje 40. narodeniny. So the first song will commemorate the world-known musical Pomáda. Which and that song it comes from it because that musical it's celebrates 60 years, so the 60 years of anniversary. Ladies and gentlemen, Lili Máničková. Já vím, že asi víc jich trápíš a víc jich v sobě má svůj pláč. Že nejsem jediná, co kránu proklíná sen svůj. Já vím, že asi víc jich šílí, že čekají na příchod tvůj. A stejně pamatuj, že musí mít tě stůj, co stůj. A k zoufání tě prosím,
buď môj. Proč ja si mám neco hát, když si přestal mít nerád, jsem ja posedlá k zoufání, tě prosím, buď můj. K zoufání, tě prosím, buď můj. K zoufání, tě prosím, buď můj. Mě říká rozum, blázne, nech jej. Mě srdce říká, chtěj ho dát. Pak rozum utiším, hned sotva uslyším hlas tvůj. A k zoufání tě prosím, buď můj. Proč já si mám něco hát, když mě nechceš vůbec brát? Já jsem šílená, k zoufání tě prosím, buď můj. K zoufání tě prosím, buď můj. K zoufání tě prosím, buď můj. Thank you. Ďakujem krásne. Cuando la fiesta comienza en la noche y me siento tan sola aquí, y voy pensando en mi chico bailando este mambo cerca de mí. Es el calor del verano, la brisa lo que me hace recordar. Busco su mano y siento su risa que me lleva hacia hasta el mar. Aquí en la playa, mi amor, te quiero besar, tú y yo junto al mar. Toma mi mano y mi corazón, siempre la pasión. Bésame mucho para sentir tu calor y vivir. Baila conmigo mi corazón, ven bailemos juntitos tú y yo. Bajo la luz de la luna vi fuego en sus ojos y amanecer. Sobre la piedra desnuda volamos a oscuras y sin saber. Y fue el destino, locas emociones, lo que me llevó hasta ti. Bebimos vino, cantamos canciones, romance que yo viví. Aquí en la playa, mi amor, te quiero besar, tú y yo junto al mar. Toma mi mano y mi corazón, siempre la pasión. Bésame mucho para sentir tu calor y vivir. Baila conmigo mi corazón, ven bailemos juntitos tú y yo. Bajo la luz de la luna vi fuego en sus ojos y amanecer. Sobre la piedra desnuda volamos a oscuras y sin saber.
Y fue el destino locas, emociones lo que me llevó hasta ti. Bebimos vino, cantamos canciones, romance que yo viví. Aquí en la playa, mi amor, te quiero besar. Tú y yo, junto al mar. Toma mi mano y mi corazón, siempre la pasión. Bésame mucho para sentir tu calor y vivir. Baila conmigo mi corazón, ven bailemos juntitos tú y yo. Aquí en la playa mi amor te quiero besar, tú y yo junto al mar. Toma mi mano y mi corazón, siempre la pasión. Bésame mucho para sentir tu calor y vivir. Baila conmigo mi corazón, juntos tú y yo. Baila conmigo mi corazón, corazón, solo tú y yo. Ďakujem. Ladies and gentlemen, Lili Máničková. Ďakujeme teda veľmi krásne. Ctené dámy, vážení páni, my sme sa dostali k záveru, ale nemusíte sa báť. K záveru iba kultúrneho, nie športového programu. Thanks a lot, distinguished guests. We are at the end of our cultural program, but it is not the end of this event. Dovolte mi vzácnych hostí pozvať už o pár minút na malé, ale veľmi chutné občerstvenie. Allow me to most cordially invite you for a small, but a very nice reception. A pokiaľ ma máme neklame a zatiaľ ešte nezvykne, tak o necelé 3 minútky by sme mali pokračovať v samotných majstrovstvách sveta vo vzpieraní ďalšou hmotnostnou kategóriou. And then we should continue our competitions, another weight category. Všetko dobré, veľa zdaru a vám všetkým špeciálne veľmi veľa zdravia. Everything best and enjoy, yeah. Thank you.